Je tu ďalší diel série Rondo Quiz, začína 162. kolo. Ktorý pohľad z hora je správny? V rohu musí byť zelené. Takže Ačko vypadá zelené, modré. Zelené, modré to je jedine tu. Takže by to malo byť Ečko. Bronz, meď a cín. Živočích, koala, psík, panda. Vyzerá mi taká červená, to nám je panda červená. Claudius Frollo. Claudius Frollo. Zámok. Doxy. Doxy. Päť zámok. Teraz by to mal byť Pšerová. Pšerová. Nemecký Regeneriš, dlhšie divo. Češi majú božím 13. 14. 14 krajov majú. Môžem použiť nápovedu, mám ich krásne obmedzené, trojka. Áno, keď to dáme dokopy, bude to ono. Stále mám neobmedzené, obmedzenú pomoc. Koľko gramov máš najmenší pes na svete? Malo by to byť 30. Môžem mi to dať nápovedu. Môže to byť tých 30. Dobre, už musím rozmýšľať. Dve husle, viola, violončela. Zámok na obrázku. Strážnice. Zámku mám nejako veľa. Strážnice. Červená, modrá, zelená, biela. Modrá, modrá nie je. Motýl, dáme si to potadial. To 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pamäťová karta, 5 MB, nie je, nikto nie je dokonalý, krampol. Šiškovec čierny, strom alebo húba, húba. Kto je na obrázku? Arta Franklin, Grace Kelly, Kráľovná Elizabeth, Frida Kahlo, Marilyn Monroe. Grace Kelly. Štyri minus dve na druhú, sedem minus dve na druhú, 15 minus dve na druhú, 37 minus dve na druhú, 33. Čo bude miesto obrázku, je to smerom nadol stále. Takže takto by to mal.
5 plus 5 je 10, 5 je 12, 1 nám zostala. 7 krát 3 je 21, iná možnosť nie je. 7 krát 3. Najhlbšie jazero na svete, Bajkal. U vás dole ruky, tak dvojka nie. Jedna ruka tam, druhá ruky tak. Tá trojka sa mi celkom pozdáva, uši pasujú trojka. Nonže Hema, žltý pes. Erihol. 8, 5, 2. 10, priemer je 5. Tu by šlo, šítam to 15. 15, 8 a 7 je 15. Najväčšie mesto v Škótsku. Glasgow. Staršia doba, kamen, eneolit, paleolit. Ktorý druh medvedia je najväčší? Kodiak alebo grizzly? Dáme kodiaka. Piatý prezident Fiska vymeniť. Aký živočíš je na obrázku? Pištec, lednáček, lemčík. Netuším. Americké mesto. Detroit alebo Atlanta. Na Atlante je tam nejako málo tých výškových, dáme Detroit. A je to Atlanta. Atlanta, tri životy. Opäť motila, ideme po tady auto 1, 2, 3, dáme to auto malého 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Toto by mal Darwin. Karolina Plíšková, že by Pardubice, nie, Louny Chomutom, to dáme Louny. Oheň, dáme Bík, Levo, dva životy. Čínsky Krištof, posledný život. MMS-ka, sedmička. PQRS, čiže tam dali ten mobil. PQRS, takže tieto tri. Šestka, tretia, to je O, Po. Po a rozhodne tretie písmeno, osmička, je T. Potkali, stretli sme Dana. Takže úsmev jeden, bodka druhá, toto tretie, štvrté, štyri som našiel. Príbeh o Jánovi Husovi. Africký štát Konská, Juhoafrická, Kamerun, Guinea, Kamerun, tam Kamerun, nie, Guinea by to ešte mohla byť.